prehľad aktuálnych tém, ktoré sa udiali doma vo svete. Vítajte, tu sú niektoré z nich. Zosadený biskup Bezák trvá na tom, že pôvod darov pre Trnavskú arcidiecézu je nejasný. My sme zistili, že o dobrodinca Eduarda Garbusa zaujímala aj EŠTV. Diaľničná spoločnosť chystá drahé upratovanie. Príchod v Šumove chce čistiť non-stop za 250 000 eur. Česi spomínajú na prezidenta Václava Havla. Prvé výročie jeho smrti si pripomenuli vyhrnutými nohavicami.